O obchode so zbraňami na Ukrajine sa hovorí už veľmi dlho. To, že je to realita minimálne pri nákupe, tak povediac v malom po jednom kuse, sme sa presvedčili aj my. Na sociálnej sieti Telegram sme objavili hneď niekoľko účtov s rôznymi ponukami. AK-74 za 14 500 hrivien. Obchod prebieha veľmi jednoducho. Predajcovi sme povedali, čo chceme a on nám poslal fotku, popis zbrane a cenu. Vybrali sme si jedného z priekupníkov. Naša samozrejme fiktívna objednávka znela samopal a granát. Obratom nám prišla ponuka. Samopal $500, granát $130, 200 nábojov, 2 zásobníky, doručenie Slovensko-Bratislava $150, platba medzibankovým prevodom v eurách, spolu 725 eur. Keď sme sa pomerne rýchlo dohodli, predávajúci nám vysvetľuje, ako to spravíme. Najskôr zaplatíme, potom on pošle kuriéra do lokality, ktorú si dohodneme. Tam zbraň zakope, pošle nám video a súradnice. Keď si objednávku vyzdvihneme, pošleme mu video, že všetko prebehlo v poriadku. Zbrane sme si mohli vyzdvihnúť samozrejme na Ukrajine, ale aj v zahraničí, v Rumunsku, Turecku a predávajúci nám dokonca tvrdil, že vie samopal a granát dostať aj na Slovensko. Či je to fakt, to ale potvrdiť nevieme. Zbrane sme samozrejme nekúpili. V tejto súvislosti sme samozrejme oslovili Slovenskú informačnú službu, vojenských tajných a políciu. A to s otázkami, či o takomto obchode vedia, či ho nejakým spôsobom monitorujú a samozrejme aj s otázkou, či sa im nepodarilo zachytiť nejakú konkrétnu osobu, ktorá by si z Ukrajiny zbraň takýmto spôsobom zadovážila. Do uzávierky nám odpovedali len vojenskí tajní, tí ale akékoľvek svoje kroky komentovať nebudú. To, že tu ale biznis tohto typu je, potvrdzuje okrem našej skúsenosti aj podobné pátranie novinárov z Mladej fronty. Aj tí sa dostali do skupiny predajcov. Ponuka a ceny boli veľmi podobné tým našim. Michal Hečko, televízia Markíza.